Duckface, alebo lepšie povedané Duckface. Divný výraz tváre, ktorý nedáva zmysel. To preto, lebo málo kto pozná jeho význam. What? Je to neuveriteľné. Ale Duckface vznikol na Slovensku. A to dokonca už v 80. rokoch. Vtedy bol úplne bežný, pretože ľudia neustále jedli špagety s morkadelou. Keď sa ale otvorili hranice, Slováci začali cestovať do zahraničia, kde sa morkadela nepredávala. A keďže sa im cnelo za domovom, symbolicky začali svojim blízkym na Slovensku posílať fotografie iba s našpúlenými perami bez morkadely. Neskôr sa špúlenie pier zapáčilo svetu a začalo sa šíriť masovo. Samozrejme, bez pôvodnej symboliky a bez morkadely. Navyše, keď sa Pali pes po pradu pokúšal vysvetliť slovo morka, sa povedal, tá you know it's like dude. What? You mean duck? A bolo to. Vznikol názov Duckface a ďalej to už poznáš. Tiež nemôžeš uveriť, ako si mohol žiť v takej nevedomosti? Si naštvaný, ako to nám Slovákom mohli urobiť? Tak nám pomôž dať veci na pravú mieru. Duckface má hlbší, pre Slovákov dôležitý význam. A keďže patrí slovenskému fenoménu morkadele, požadujeme aj zmenu jeho názvu. Z urážlivého Duckface na hrdý Morkaface. Pridaj sa aj ty k hrdým Slovákom.